Ste presvedčená, že šedivenie vlasov je dané geneticky? Potom nepozerajte ďalej, zbytočne sa rozčúlite. Ak si naopak myslíte, že so šedivením sa dá niečo robiť, mám pre vás dobrú správu. Nasledovné 4 byliny šedivenie vlasov nielen zastavujú, ale dokážu ho aj zvrátiť. 5. vás určite prekvapí. Poďme na to. Hešou Wu je známa svojimi schopnosťami podporovať tvorbu melanínu, vlasového pigmentu. Od roku 2016 je preto súčasťou všetkých našich šampónov a toník. Bugu-G sa používa stovky rokov v ajurvéde a čínskej medicíne na podporu obličiek, ktoré sú základom zdravia vlasov. Tusíci pomáha slabým obličkám a posilňuje funkciu pečene, ktorá je zásobárňou krvi pre rast vlasov. Gouči Cs, známa ako goji či kustovnica čínska, mohutne doplňuje krv, z ktorej vlasy rastú a pomáha oddialiť proces šedivenia. Čierny sezam je tiež známy tým, že podporuje tvorbu vlasového pigmentu, čím obnovuje prirodzenú farbu vlasov. Možno ste si povedali, dobre, ale kde tieto byliny nájdem? Aby sme vám uľahčili život, namiešali sme pre vás novú bylinnú zmes, ktorá je už v predpredaji a budúci mesiac ju môžete mať doma.